5.7., to znamená piatok, sa udeje akcia roka, to znamená Surf Punk Rock Camp. Od 10. do obeda začíname rôznymi športovými aktivitami, to znamená hlavne surfing. A od 19. hodiny večer zahrajú koncerty 4 skupiny: Lucifers, Zona, From Our Hands, Ramones Bratislava. Akcia je zdarma, dojdete sa zabaviť, budeme sa zabávať s DJmi až do rána. Takoj. It was a bright one.